Byl symbolem rozdělení Československa. Pak premiérem, který zemi málem zavedl do mezinárodní izolace. Vladimír Mečiar, sám sebou pasovaný a mnohými Slovákmi vnímaný ako otec štátu. Tí, čo boli pritom, ale hovoria o mýte, jednom z mnohých, ktoré Mečiara dodnes prevádzajú. Vďaka vám, pán Mečiar, za tie vážne kroky, že sme samostatní už celé 4 roky. Davy Mečiara milovali. Na mítingoch, kde sa pravidelne so svojimi vernými schádzal, to vyzeralo ako na koncertoch rokovej hviezdy. Už len dotknúť sa ho bol pre mnohých životný zážitok. Boli Dzurinda, Fico a Mečiar na záchode. To bolo naozaj pred chvíľou, alebo to je vtip? Nie, to je, hovorí, že to je vtip. Jasné. A teraz obaja hovoria Mečiarovi, že pán Mečiar, prečo sa otáčate, snáď sa nehambíte, veď aj my sme chlapí. Mečiar im hovorí, ja viem, že ste chlapí, a ani sa nehambím. Ale o vás je všeobecne známe, že vy, ak vidíte na Slovensku niečo väčšie, Fico to chce znárodiť a Dzurinda predať na západ. Publicista Milan Žitný odhalil jeden z prvých Mečiarových škandálov ešte začiatkom 90. rokov. Ako minister vnútra dal pod rúškom noci vybrakovať archívy EŠTB. Slúžili na vydieranie oponentov. On sa cieľadome orientoval na hrabanie sa v necnostiach ľudí a pochopiteľná vec, že takým zdrojom studnicu týchto necností boli archívy štátnej bezpečnosti. On se mě tím chlubil, že to má skované a že to patrně použije, když bude potřeba. Pán Mečiar, kde ste zobrali peniaze na elektru? Počúvaj, ešte raz sa zobývať takú tírne, že sa mi spadne taška. Já jsem se chtěl zeptat ještě na to financování té vaší vily Elektra. Mě tam zaujalo, že jste to nakonec pokryli teda majetkovýma právama manželky a já jsem si říkal, já bych to od vás koupil. Já bych vám dal moje majetkové práva. Ty jsou slušný. Já mám CDčko vydaný. A knížku, a že bych to koupil. No ale tak je to zvláštní, ne? Majetkový práva, já jsem si říkal, tak já se v tom docela vyznám a tomuhle nerozumím. Elektra a kukly to patrí k sebe. Elektra a kukly? Áno. Áno. Keď ma tam boli zobrať na Zelený 4. v roku 2000, tak tiež prišli takýchto kuklách. Akurát, že mali ešte tmavé tváre. A vtedy bolo pri tej tragičnosti aj kopu takých humorných situácií. Jedna pani, ktorá mi tam pomáhala, tak na to začali kričať cez tie kukle, že ľahnúť. A ona sa ich potom pýtala, chlapci, a ako na brucho či na chrbát? Druhá taká situácia, potom som dostal do daru tiež kuklu a som sa chcel pochváliť, že mám. A z okolností túto pani som stretol na schodoch. A ako o pol roka potom ma uvidela, síce nevedel som to ja, že mám kuklu, tak mi tam odpadla. Takže kukla a Elektra to je spojené. Pán Vladimír Mečiar v zmysle zákona na základe žiadosti vyšetrovateľa som oprávnený vás ako obvineného z protiprávneho vyplatenia odmien členom vlády SR predviesť pred vyšetrovateľa k vyšetrovaciemu úkonu. Z tohto dôvodu vás vyzývam, aby ste sa okamžite tomuto úkonu podrobili a vyšli z rodinného domu.
Policia! Pravde! Nefilmujte ma, prosím vás, lebo toto v normálnej demokracii sa nerobí takéto špinavstvá. Za čo? Za komunistov nás šikanovali ešte aj teraz a nie... Že ide vypovedať ako svedok, tak... Robí sa to takým spôsobom, že sa doručí a potom sa hneď takto spáli dovnútra. Išli proti niektorému vrahovi takýmto spôsobom? Polícia tvrdí, že asi 10-krát sa mu snažila doručiť najmenej to... To bolo za toto? Čo bolo momentálne to odmietnutie? To nie je pravda. Viete dobre, že to nie je pravda. Pretože toto trestné oznámenie akurát vyprodukovali v noci. To sám dobre viete, že to v noci vyprodukovali. To obdobie, čo robia tu nás s manželom, kto všetko prebral a prešustroval peniaze v rámci Slovenska. Nik si to všimnul. Lenže to je potrebné zakryť. Ja by som bola, ešte by ma jedna vec zaujímala, pokiaľ tí chlapci si stiahnu tie kufry, alebo večer si lahnú do postele a trošku si premyslia, lebo každý človek, keď si večer lahne do postele, premýšľa, čo ten deň robil. Ako budú môcť zaspať, ako kľudne budú môcť v noci spať a pozrieť sa svojim vlastným deťom do očí. A behom pár sekúnd mu spopolavila tvár. Takú hrôzu v očiach mal, že nikto ma nepresvedčí, že on nie je zodpovedný za vraždu mojho syna. Strašne sa ma bál.